Díky Zdeněk. Zdeněk, Verda. Guláš, nie? Díky Tomáš. Díky Deniska. Ďakujem ti, Topko. Díky mafiáni, díky teroristi, díky zabíjaci. Matky, deti, dcery. Natálka, ahojky, díky. No čo, Luky, ideme hrať? Dáme ešte také úkoly? No. Môžeme, jasne. To čo? Čo dáme? Áno, Fraser, presne tak, veru tak. Vymyslí úkol, hneď som späť. Dobre. Sofie, skúsaj ty dačo. Bolo som čo to dačo. No dobre, Indiáni. Zatiaľ sa teraz s vami budem rozprávať ja, hej? Sadnite si poriadne na ten zadok, aby ste mali poriadne vypracovaný. Lebo hneď prídem za vami a skontrolujem váš ten posratý zadok, čo máte. Keď nebudete mať tak vypracovaný, ako ja chcem, takú šikanu dostanete, že sa poserete. Vanda, kráľovna, ďakujem ti. Luky, máš nejaké úkol ešte ne? Vieš čo, Sofie? Čo? Nemám vymyslený úkol ešte žiadny. Počkaj. No ja idem hodiť teraz do umelej inteligencie. Dačo. Lebo nič ma nenapadá. Poďte do Leeds, keď budete v Anglii. No, rovno za tebou pôjdem. Rovno za tebou by som išiel, no, keď budem v Anglii. Už nemám aj iné miesto, kam ísť, tam pôjdem. Čo si? Kde? Tak keď už som v Anglicku morecku, to už idem do Manchesteru. Díky pekonička. Nič, poďme Luky hrať. Topko, díky. Idete to tu na tú pesničku, či ne? Nie, Ne? teraz už nie. Toto nie. Dá čo normálnejšie. Ja viem čo. Zaspievaš mi Halgatu. Fú, Pačo, vieš, ako ma boli hrdlo? Neviem, či dneska som neochorel, lebo od rána som bol vonku. Tak normálne v piči mám hrdlo a nerozprávať. Preto nerozprávam veľa. Tak poďme, vieš čo, dvaja hrať, my dvaja proti dakomu. Poďme. Nie? Hej. Ale neviem, či nám nebudú nadávať. Hej, budú nadávať. Vieš? Budú nadávať, ja sa teraz nechcem nasrať, vieš. Hej. Nie, serte na to. Hm. A hlavne Češi budú nadávať. Budú. Serte na to, nepripájajte nikoho. Hej, oni sú Indiáni. S tými sa nedá. Daj nič vymyslí, dačo, Luky. Ďakujem, Do že toho som. si išiel. Zoberieme servítku. Čo, Luky? Zoberieme si servítku obyčajnú. A oni. Z nosa si vybereme také kusky, dáme si na servítku a potom si dáme do huby. Fú, Nie? ja to nejdem. No to je ľahké. Alebo však urob toto so servítkou, čo ty stále dávaš. Neviem čo. Že vytreš si zadok a dolu servítku.
Žerom. Pravda. Tam mňa nič nenapadá a toto stále dávaš. Tak vytrhni si toto na chlpy z ryti. Ja nemám chlpy na riti, more. Z ryti nemáš chlpy? Ale Nemám. fakt? Fakt, nemám. Ani jeden. Urobíš mi drepy. Drepy? Alebo Drepy zajtra budeme robiť vo fitku. Drepy. Plaky. Ramena. Bicepsy, triceps. Lakeť. Zápestie. Digona, lakeť. On ešte aj na lakeť ide cvičiť, nechajte ho. urobíš stojku. Stojka na hlave, no. Fú, Normálnu. mám položený telefón, že nebude ma vidno. Jaj. Vôbec. Ja viem, čo urobíme. No? Ten, kto prehrá, dáme si dole z nohy, ale z nohy ponožky, nech vidno, že máme dole z nôh ponožky na kameru. A jednu ponožku, ale tie smradlavé ponožky, čo máme teraz na nohe, vieš. Zavesíme si na jedno ucho, na druhé ucho a tak budeme držať 3 minúty. 3 minúty. Hej, alebo 2 minúty. To poď. Hej? Oh, To je. poď. Poďme. Tá nič, uvidíme, kto vyhrá. Paťa, keď nie, Hej. všetko cukríky, to daj Lukimu potom. To ten mamba. Stopko, díky za čilička, ďakujem ti za toto, za futbalu. Ja ďakujem, Díky, ja. priatelia. Natálka, ďakujem ti za pupavu. Ormar, díky, Billy Boss, díky za pupavu. Ďakujem za princezu. Stopko, díky. Športovci, poďme zabrať. Patricia, Stopko, ďakujem ti. díky za basketbalovú loptu. Díky, priatelia. Ďakujem. Mám tu nejaké dievčatá ešte? Patrik, aj ty si dievča? Čítel. Mám tu nejaké dievčatka? Nejaké mladé. Ďakujem za paraďajku. Ale staré možno. 70. Díky za toto. Ďakujem vám, dievčatka. Máte to u mňa. Ak budete niečo chcieť, dáku pôžičku, viete za kým. Rebelka, díky, Rebelka. Mirča, ďakujem za pupavu. Dám. Mirča, díky za pupavu. Ja vám dám takú pôžičku. Poserete. Ďakujem, Rebelka, díky. Mirčik, díky. Gašpo, ďakujem. Mirčika, díky za ľudského vtáka. Pristani, dole. Máme dvojnásobok. Lady Gaga, díky, Topko, ďakujem. Minca, číter, pekne, číti, nabúchaj, hore, dole, daj tam. A vieš čo? Ešte ja som neurobil úkol teraz. Jaký? Ja som prehral. No. Nevadí. Vidíš, díky za šiltovku. Jaj, hej. Dones mi z rohlíky. Budem ja teraz plniť, nie on. Mirčák, ďakujem ti. Jeden rožok? Mirčika, Ďakujem. Jeden rožok? narež na 2 krúžky a dones mi aj lepiacu pásku.
Pištus, díky za veveričku. Tobo, ďakujem za cmucnika. Díky priateľa, díky Topko, ďakujem. Pičus, díky Pičus. Zdenka, ďakujem. Pičus, díky Pičus, díky za veveričku. Rebelka, ďakujem, Mirčika, ďakujem za kvetináč. Díky, baby. Rebelka, ďakujem, díky kočky. Kukurica, ďakujem ti. Ja ti dám kukuricu. Miky. Ahoj, Boky. Čo ona nadáva? Idem sa ja tam pozrieť. Čo sa tam robí? Miky. Boky. Ďakujem ti za zemiačiky. Áno, teraz toto potrebujem, hranolky. Presne tak. Potrebujem hranolky, lebo som si kúpil dobre údené koleno. Ale nemám hranolky k tomu. Sakra. Takže už mám. Už idem urobiť. Čo? Inak som ti nevedela, Daj, lepiacu tak. pasku nemám. Lepiacu pasku nemám. Tam má Luky, choď vypýtať od neho teraz. Toto si dá lepiacu pasku. Hej, Hellboy, už sú trhy. Tak ti poviem, dal som si tam koleno, údené koleno, placka zabitá, koleno zabité, ale taký kus mesa, není to veľmi lacné. Placka 6 eur, meso 10 eur. Taký kus mesa, 10 eur. Taký kus. Ale v Prešove lepšie majú. Pôjdem tam možno kúknúť zajtra. Do Prešova? Hej. Daj mi, odjeb mi to. Mirčík, díky. Ešte jedno? Hej. Tu máš. Tá na vlasy lep. Vlasy vytrháš. Daj sa, Paťo, ti zalepím. Toto daj. Dobre, počkaj. Daj preč ruky. Toto sa... To neviem, či zalepím veľmi. Počkaj. Drž si to tak, ešte jednu musím dať. Drž to tak. Počkaj. Daj hrať. Dobre. Počkaj. Koľko je? Než nestihnem autobus. Kokos, Paťo, odlep to. Lebo To neviem neviem. asi ťažko, keď ja neviem. Nevieš odlepiť? To zase- Lepiacú pasku. Tá s nechtami. Nič, Luky. Prečo som bez nálady teraz? Nechaj, ja si to budem takto Myslím, držať. synček, tu mám fotku, aha. Tu mám pri ňom fotku a vždy, keď sa na ňo pozriem, tak mi je zle. Musím si skryť tú fotku, alebo neviem, lebo už nemôžem bez neho byť. Ja som teraz z doma a není pri mne. Tak už toto je fakt, že sila. Toto je veľká sila. A pozri, aký pekný.
Musím fakt skryť všetky No už fotky. nevadí, Sofie, nevadí. Ja to držím, to držím. Všetky fotky musím skryť. No už ma to sere. Kapitán Jack Sparrow. Oj, Paťo, dobre, že ešte ty si tu, že teba mám. Keby som nemal teba, Dvaja ste navždy spolu. Ja teba, Luky. keby som nemal teba, tá už dávno som tak kde mŕtvy. Táto čas. Musím ísť. Dobre, Paťo, poďme. No, Dobre Luky? to bolo. Hej, dobre. Nemáš nič celkom? Nie. Dobre. Hej. Hej, jej povedal, že už ide. Jaj. Dobre, idem. Ahoj. Ahoj, Luky. Ahoj. No počúvaj sem. To koleno bolo dobre, čo si jedol? Díky, Lukáš, pyšný, ďakujem, Mirčika. Díky, priatelia. No čo, Lukika? Dobre bolo to koleno, čo si jedol? Zabité. Celé sa rozpadáva. No. Mega. Len treba, ako to bol dobré zemiaky. So šupkou. Veľké brutálne zemiaky. Zajtra si pôjdem kúpiť ešte to koleno. Zoberiem ešte hranolky. Brusnicovú omáčku. A pôjdem tam. Mega. Možno urobím reklamu, dajú nám zadarmo také koleno. A ja, vidíš? Tak vyzeráš jak doktor. Tu keby si mal ešte toto. Jak čo doktori majú, vieš. Hej. Ruky, dík. Doktor House. Buď doktor. Budem doktor, Paťo. Jasne, že... Primár. Ty si primár. Joj. Teraz mám v hlave taký zmetok. Prečo? Povedz. Neviem, myšlenky sa mi prehodili do druhej strany teraz. Dačo mám slavu. Bolí ma mozog. Ako sa volám? Paco. Ty si Patrik. Ty si Patrik a ja som Lukáš. Ja som snajper. Kúš. Len vysielaš cez môj účet.
A koľko mám rokov? 28 rokov. Už toľko rokov mám. Hm? Kto je moja starka? Mária Aká? Rezmevešová. Tá ciganka? Ty, prečo? Kto je moja žena? Marilyn. No, presne. Rasa. Číňaň. Presne, už teraz som si spomenul do piči, kto som. No nič. Som, čo som snajper, už viem, kde som, kde patrím. Ideme prúčať, Paťo. Teraz ideme hrať, ideme bomby, teraz. Teraz ideme bomby. Ja som snajper, už Draku a more. Presne tak. Teraz ideme bomby. No čo, Paťo, ako sa máš? Tak už keď si tu, sa mám veľmi dobre. A ja sa mám dobre, už teraz som dostal náladu, už teraz mi je po piči. Presne tak. Musíš sa schopiť. No? Nemôžeš teraz myslieť na Maximusa. Hej. Fakt ti hovorím. Nemôžeš veľmi myslieť na Maximusa, musíš sa schopiť. Musíš myslieť teraz na seba. Hej, presne. Musíš myslieť na seba viac ako na hoci čokoľvek. Hej, Fakt dobre ti hovorím. Ty si teraz prišiel. No, Maximus neuteče, on s ním nič nebude, lebo Presne. pôjdeme za ním, no, doneseme ho a postaráme sa. A normálne doneseme ho sem, príde sem aj Marilyn, alebo budeme tam, v Londýne, budete tam. hej, presne, dobre hovorím. Teraz netráp sa nad tým, že teraz on je tam, lebo kúpime letenky a pôjdeme tam. Presne, Teraz musíš byť silný, netrápiť sa nad tým a užívať si. Dobre? presne. Dobre hovoríš. Užívajme si, majme sa radi, No. nenadávajme nikomu nič, aj keď oni budú nadávať, Hej, keď náhodou takto bude nadávať, nech si nadáva na nás. Nevadí. presne. My vieš čo? My budeme rozumné ruky. My sa máme radi, my máme svojich ľudí, ktorých tiež máme radi, No, my vieme svoje a my ich iba odignorujeme. To je celé, dobre? presne. Dobre hovoríš. Hej? Moje slovo, Paťo, teraz si to veľmi dobre povedal. No. Ty vieš, čo môžeš byť? Ty aj tak vyzeráš tak. Psycholog. Hej! Fakt, Paťo. Psycholog. Ale profesionál. Ja som, vieš čo? Ja ti poviem. Ja som pedagóg. Pedagóg. Ďakujem za zlatú karitu. Už bude dobré. Hej. Nič, zajtra ideme cvičiť. Mm. Budeme naberať poradnú formu, ideme nabrať formu, lebo ja som schudol jak delo. Ideme nabrať, budeme cvičiť a ideme do Clash of Stars, nie? Alebo Jakubík mi písal včera. Kto? Jakubík, z Celebrity, Jakubík. Hej. Pozdravuje nás, už ideme asi tam do Dubaja, lebo dačo v Dubaji riešil. Aha. Tam a toto v Dubaji, veľké toto, mrakodrapy, či čo. Čože? Dobre. Pôjdeme tam, lebo má to RFA. No. No, tak neviem, či teraz pôjdeme radšej do RFA, alebo do
toto, ku Čechom. Lebo v elefáčku tiež brutál. Si zoberieš. Vieš. Uvidíme. Uvidíme, kde bude lepšie. Hoci kde. My teraz prechodíme všetky tieto. Pôjdeme aj do Beservitky. Nie? Hej. Teraz. My pôjdeme do Beservitky. Presne. Moja mama varí lepšie do tej relácie. Moja mama varí No, lepšie. aj tam sa Pôjdeme prihlásim. dvaja a to čím skôr. Jo, tam my všetko vyhráme, Paťo. Ja budem variť, ty mi budeš dirigovať, že čo mám robiť. Dobre. Ja budem variť. Hej? A viem dobre, že keď ja budem variť, tak všetko vyhráme. Vždy budeme vyhrávať, lebo ja nezoberiem jeden hrniec. Keď pôjdem, že už bude 10 sekúnd, nezoberiem jeden hrniec. Ja hneď zoberiem 100 hrnce, si dám vnúka do vrecka, si dám tam jeden hrniec. Druhého vrecka, druhý hrniec, do tretieho vrecka, tretí hrniec. Všetko, ja urobím hneď všetko naraz. A veľa rýži zober. Hej, zoberiem. Jasne. Teraz rýžova budú provokovať. To mi jeden napíšel teraz rýžu. Vidíš, bázny. Pôjdeme aj do farmy. Hej. A ja som chcel ísť, vieš, kde? Hej, ja som to pozrel. Čo hovorím? Tam. Tu je popič ísť. A tam ja pôjdem hneď druhý rok. Kde? Teraz, keď bude. Žena pre nevestu. No. Hej. No. A tam, Aj vieš, že je dobre. Tam, Hej. Love Island. aj tam toto. Tam je dobre. More. Tam? Tam je popiči. Tam som Zajebeš, Paťo. Čo tam by som robil? A nás zoberú hneď? Jasne, že zoberú by ako nás prvý. zobrali. To len treba dať prihlášku čím skôr. Hej. To budeme jebať od rána do rána. Lej, díky. Jo, tam by som nevyšiel. To čo si? Tak. Prechodíme všetko. Ideme dáko pripojiť. Koho? Ale to budeme na štvorke do piči. Tak budem, maličky. Pičovia. Kto je tu taký? Fú. Iba ementali a mentali. Zapodaj holku a dáme ho dole. Vieš koho? Koho? Není tu. Není tu nikto už teraz. Mhm. Som zapol, bude Ramba, alebo túto. Tú blondinku. Jak sa volá? Vanesu. Není tu. Díky Patrik, ďakujem ti za lopčičky. Ale díky, ďakujem za prípadu. Díky Patrik, díky za srdečkovanie. No čo, Loki? Ďakujem za džičička. Ideme zajtra do Prešova. Ale Zajtra nie. Čo? Môžeme. no pôjdeme inokedy. Čo? Inter, díky. Duši, díky. Chcem tam skočiť na jarmok. Mhm. Lepšie tam je. Na jarmoku asi. A to každý deň je takto ako dneska? Hej. Hej.
Chce sa im tam chodiť na ten jarmok. Komu? Ako som videl, tak pijú tam iba čaj a stoja tam ako nejaké stromy. Pozerajú sa na seba, vieš, jedia a to si myslia, že keď pôjdu domov, takže to, čo zjedia, tak nevyselo. A pritom takú hnačku dostanú, že konec. Tak. Presne tak. Ja preto som si zabalil. Vieš, zabalil som si, išiel som domov s prázdnym žalúdkom, že som hľadoval, ale išiel som domov a už potom doma som sa najedol, išiel som teraz na stream. Radšej si zabalil, ja. Preto bomby, dobré hodinky. Díky. Ojoj. Eduard, díky. Poviem vám vtip. Chcete počuť? Chceme. No dobre. Ide jeden pacient, bolí ho veľmi ruka a ide ku doktorovi. Ide večer o 10. do nemocnice. Hovorí doktorovi: pán doktor, bolí ma ruka. Tu. Doktor mu hovorí: už teraz zatvárame. Choďte na druhé poschodie, tam bude taký robot a jemu to povedzte. Ja už idem preč. No dobre. Tak išiel na druhé poschodie, tam bol robot, ne? Svietili mu oči. Ide ku robotovi. Hovorí: pán robot, bolí ma ruka. Doktor ma za vami poslal. Robot mu hovorí: dobre, zajtra ráno mi prinieste o 7 moč. Hovorí: dobre, donesem. Išiel domov, zobral veľkú 2-litrovú fľašku, našťal tam on, mama, sestra, brat. Ráno vstal, o 7 uteká do nemocnice, ide na druhé poschodie. Pán robot, tu máte ten moč. Robot chytil, vypil a hovoril výsledky. Tvoja mama je kurva, ty si veľký kokot, tvoj otec je buzerant a tvoja sestra je štetka. Opičí vtip, moje. Dobrý vtip. Dobrý. Lepší som nepočul. Dobrý vtip. Ten vtip o robotovi, nie? Čo? Ten vtip o robotovi. Hej.
čo? Koho pripojíme? A budeme my dvaja hrať? Ešte? Sárka! Ty si to? Na teba som skoro zabudol. No už viem, kto si, už teraz sa ti budem... Hellboy. Áno, to si ty, modelka, však. Ty si to, modelka? Renkina sestra? Čo? Ty si Renkina sestra? No dobre, Sárka, už teraz sa ti budem venovať. A môže sa vyzliť zatiaľ. Žartujem. Pozdrav Renku, dobre? Poďme si robiť z takou srandu. Môžeš ju pozdraviť odo mňa. Ideme robiť z takou srandu. Hej, poď. Urobíme si z neho piču, hej? Z tohto chlapca. Nechce prísť hore. Pripojím jedného Mintoka, poznáš ho? Koho? Mintok. Nepoznám. On sa jebal do riči s takým chlapcom. Za to, aby mu posielal TikTok univerzály. Posielal mu TikTok univerzály a jebali sa do riči. Aj tento Čony ho pojebal. Eros, tak sa volá. Nie. Fakt, celý TikTok o tom vie už všetci. Čak tu sa spýta. Čože? Neverím. Kde sa TikTok univerzály mu poslala a pojebal Čony Erosa do riči. Eros to všetko tu povedal. Na hoteli. Neverím. Fakt. Aj tento ho jebal. Tu, Mintok. Spýtaj sa, povedz si. Taký debilný, fakt. More. Ty kokos. Toto urobili. Vieš, sú takí buzeranci? Poslali mu TikTok. Nie, tu mi píše Pavlina, že máš pravdu. Hej, fakt. Rasto, ďakujem. Ďakujem, díky, čauko. No čo je? Nejde hore nikto, či čo? Ja tu nemám nikoho. Skús ty pripojiť ako. Ale Počkaj. sú tu veľa takí kokoti. Nič, nechajte Mintoka tak. Že nemusíme ísť. Nechceme Mintoka.
Majú tam dobré jedlo. V Londýne. Mhm. Majú tam aj toto. No kedle. Nie. Eduard Dicky. Nikto nechce pripojiť. Každý má vypnuté pozvánky. Hm. Teraz príde, že vraj Mintok. Uvidíme. Počkáme ho. Pripojím ho, teraz sa pripája hore. Kto? Mintok. S buzerantom sa budem rozprávať. Presne tak. Presne tak. Tá nič, není tu nikto. Neviem pripojiť. Nikto. Dobre povedal. Nikto. Ahoj, Jitka. Môžeme hrať ešte vieš s tým, s jedným chlapcom potom, Alfa. Ale to je také malé decko. Mhm. Jemu môžeme dávať nechutné úkoly. Fakt, že dosť nechutné. Mhm. On minule zožral hovno. Mintok mi to posiela teraz. Kiko, díky, ale vlastne nič. Sereme na ňo. Si ma nevieme zahrať s Mintokom. Čo s ním budeme hrať? Nič. No. Počkajte, hľadáme nejakú dievču, nie? Mhm. Čo budeme s chlapcami vysielať?
Mintok čaká, Mintok čaká, Mintok čaká. To nech čaká. No. Nejdeme s ním hrať s Mintokom, lebo s ním nič sa nedá hrať. Nech už ide spať, už myše večerníček. Ahoj, Ľudská. Ľudská, tu mám brata. Jo, vidím. No, Čau, čau, čau. zdar. A co Ritter, nebo co? Co zase chceš po mně? Tak chcem ťa dať dole. Ale more Ritter. Ľudská, počuješ? No. Ty teraz vidím na tvojich očiach, že ty chceš môjho brata pritiahnuť. Tak čo ti je, more? Nie, fakt. Dobre vidím. Dobre hovoríš. Ona ťa dá dole. Len pozor, bo má veľmi chlupatú piču. Žartujem, Ľudská, ty máš takú peknú, že až. Ale mňa, keď budeš trúbka, tak si zatvor oči, lebo ti vypichne. Dobre? Čo, Luky? Že so zatvorenými očami budeš musieť ma urobiť. Ľudská, No čo je, ľudská? Čo je? Strašně vtipný. Ja viem, je to vtipné. A ja som sa zasmial. Bomba. Povedz mi, odkiaľ si? Já jsem z Brna. Vedel som. Jo, bomba. Libe. Pozdravujem Bruno. Bruno je popič. Jo. OK. No. Češi sú tu kde a Slováci sú kde tu. Jo. Hej? Jasný. No dobre. Povedz mi niečo o sebe. Co ti mám toho říct? Aké máš farby, chlopy? No, odkud si, bomba. Cože mám? Aké farby máš chlopy? Ještě jednou. Chlopy máš aké farby? Oranžový. Čo? Oranžový. Neverím. Jo. A koho prísam? Oranžový na svoje boty přísám. No dokáž to. Co ti je, more? Čo ukáž, nie? Nevieš ukázať. Neverím, že oranžové máš. Keby si mal oranžové. Oranžový mám. Připojí mám, prosím. A jak ty mám připojit, prosím tě? Podľa mňa máš čisto čierne ako džungla. Oranžový, more. Díky. Keď máš oranžové, tak buď šťastná žena. Však já jsem šťastná, nevidíš? Hm? Ale to ty si degeš. Nie, to si nemyslíš. Ne, to si nemyslím, já to vidím. Áno, Belka, ďakujem. Vidíš, to musíš vedieť, nie že vidieť. Já to vidím. Tak vidieť môžeš, a keď si zatvoríš oči, tak čo budeš vidieť? Vidím. No furt to uvidím, že si degeš. Nebudeš to vidieť. Lebo keď si zatvoríš oči, Ty si degeš. Asi tak degeš. to nevidíš. Si prostě degeš. Dobre, neopakuj jedno slovo dookola. No, takže si degeš a drž. Tak ty si papagaj. Tak já jsem, ať jsem co jsem, ale... Takže Ľudská, buď rada, že si Musíš s to takými mať na hlavu. peknými Počkaj. Buď rada, že si s takými peknými chlapcami na streame. vy jste pěkný. Lebo takto by ti dal Bila tašku na hlavu a vytrtka to tak iba zo zadu. Presne. Vy jste pěkný. A kde? Masný Áno, hlavy. sme pekní chlapci s vysokou školou, ktorí vedia počítať, vedia písať, dete nelediti lí, ovládajú mekej, všetko. A ty by si nevedela napísať ešte ani jeden diktát na jedničku. Keby som ti ja povedal tu. No jasný, no jasný. Takže ty Jo, môžeš. no, jo. Mhm. Akurát mi robiť slúžku. Jo. Nič nevie. A co ty v base, Lucka. koupil si kokoty? Ľudská, Lucia Bila,
Že čo si povedala, ľudská? Jestli si v base kouřil kokoty. No vypni ju. Kouřil si kokot? Vypni ju. Dával. Toto robia Naserem. Češi, Luky. A ja jej obchám ten veľký pecer do riti, čo ja mám. A Treba potom jej tak obchať. bude plakať. Zadal si mydla, Že ohýbal jo, si jo, to jo, mydla. jo, jo. Jo. Ohýbal si tam pro A mydla. Luky, počúvaj, nepočúvaj, vypni stlmiu No. a počúvaj ma. Počúvaj ma, čo ti teraz ja poviem, dobre? Počúvaj ma. Zapamätaj si toto, čo ja som ti teraz povedal. Všetci Češi toto budú robiť s tebou aj so mnou. Toto robia mi. Nadávajú na teba aj na mňa s basou, vyťahujú basu a vyťahujú citlivé veci, aby sme sa my mali zle. Takže ty to musíš prekusnúť a musíš si v hlave povedať, idem rovno, serem na to, nepočúvam ju. Hej, lebo toto Češi, oni sú teraz, zmenili sa veľmi, fakt sa zmenili, uvidíš. Títo, čo sú na TikToku, takí sú, že oni, nedá sa s nimi vôbec. Ja som na nich veľmi zlý a nechcem s nimi byť vôbec dobrom. Pamätaj si toto, čo som ti povedal, oni idú na citové. A nenechaj sa a treba ich odignorovať, všetkých. Dobre To sú hovoríš. Indiani. Vážne, Luky. Títo, čo nestreamujú, Češi, oni sú v pohode, ale tí, čo streamujú, tak im preskočilo. Vážne, preskočilo im. Dobre hovoríš, jasne. Fakt, každý jeden nadáva, alebo každý jeden útočí hneď, keď ty povieš iba niečo zo srandy. Hneď útočia, buď na mňa, na teba, či na ženu, alebo na brata. Oni takto budú. Takže ser na nich. Ser na nich. Treba ju vypnúť a to je celé. Poďme preč od nej. Ľudská, choď preč, pekne ti hovorím. Ľudia ťa vidia, pozerajú ťa. Chceme, aby si odišla preč. Choď. Choď preč. Počkaj, zapnem už, že čo hovorí. Ty si mě připojil, tak mě odpoj. Ať do piči. Ľudská, počúva ma sem, ty tvoja veľká hlava, tá škaredá hlava, čo si musíš dať, neviem, koľko Já však filtrov jsem na hezčí seba. než ty, mrtko. Nedávaj si filtre. A běž kouři kokoty, mrtko. Ani make-up. Běž kouři kokota. Běž. Vypni Ju, sa, to prosím. nestojí za reč, pačo. Vypni ju. Tak mě odpoj, ty si mě připojil, tak mě odpoj. Ľudská, ty si Ritter. chorá žena, rozumieš? Jo, moje, já to nemůžu volit, že jste kouřili Odboky, kokoty tam. odpojíme sa preč, odpoj sa, ja ťa pripojím, hneď naspäť. Měj Odpoj sa preč. se, seru. Zapravdu se každý zlobí. Ahoj. No chodte do piči, mrtky dvě, buzny. No choď, vypadni. Choď. Připojil si mě, kundo, tak mě odpoj. Bože. No choď už preč, fakt. Nemám na tebe náladu. Ty drž hubu, more. Drž piču, choď preč. Držte piču, oba dva. Mrtky. Nedá sa s ňou, nejak. Ani na dobré, ani na zlé. Nejak sa s ňou. Nič nejak. Oni toto stále používajú, tieto slova, a to majú od Pavla Čotko, ale každý jeden. Že mŕtvy, Jo, máme to od Pavla, a ano. tieto kokotiny, vieš? By si vykouřil Pavla. Používajú to dookola. A mne to ani vtipné není. Pre mňa už ani vtipné Ale to ty si není. sám od sebe jeden velký Úplne vtip. trapné to je už. Také, že normálne nervy z toho dostanem a chcem ich vypnúť. Tak se odpoj, buzerante. Toto každý jeden robí. Každý jeden. Mas na hlavu. Veď odpoj sa, ne? Mastno to. Opojte se oba dva, běžte do piči. Ale keď hovoríš o sebe, že si taká pekná a inteligentná, prečo sa s nami tak rozprávaš? Proč by ne? Však jste buzny oba dva, tak co? No, Choď naspäť k mamičke, nech ťa porodí ešte raz. já Lebo nepotřebuju. Ty běž zpátky do basy, kouři kokoty. Jasně. Ahoj. A ti tam pořádně vymrdaj do prdele zase. Ale tvoja mama... Co mi tvojej máma? Ty mame si mi mámu nepovieš nebyl do držky. pár Ty si vecí, moji že mámu na nebyl do pumpe držky. zastavuje Drž a fajčí píči, ty cigány mach na kokoty pičo. pri Tesku. Drž To, že píči, tvoja ty mama kluci drž fajčí do huby, pri mrtko Tesku jedna. kokoty,
Koho si bereš Poď, ľúbi, ja nebudem kundo? počúvať, poď. Tvoja matka, ty zmrde. To je šlapka na prvom mieste táto. Tvoja matka je som kurva chcel more. urobiť niečo, iba posrandovať. Včera sa, som ju ale videla, sa ako ty nedá kokoty, srandovať. tvoja matka. Ide do píči, ty buzerante, jeden masnej skurvenej. Odpoj mi, ide do píči, mrtko jedna dechla. Čo jak Krista vypadáš, ty kryso jedna. Vidíš, Paťo, vieš čo? Budeme to musieť tak spraviť, že oživíme toho Hitlera a nech sa vráti. Nech sa vráti a nech dorobí to, čo začal. Nech jej odreže ten veľký kokot medzi nohami, lebo ona je chlap. Hitler vám dá, počkaj. Poriadne bable, vieš. Bedaj base do prdele čuráka. Po Luky ideme preč od nej, poď. Poďme. Vypni. Ideme head. Hej, ideme preč od nej, poďme. Ale mne sa vypne stream. Jak Už chodte do píči, mrtky Vieš čo, skurvené. Paťo, ja už aj tak idem head. Hej? Lebo už nemám ani baterku doma. Dobre? Vieš, tak vypnem a už neprídem. Tak, ja si ešte možno tu budem trošku. Možno ešte tu budem ja pol hodinu a potom pôjdem. Tak hej, zostajeme, ja, vidíš. Dám si na nabíjačku. Zostajeme. Počkaj. Ale stejne si neodpojí, ty mrtky skurvený gaďusky. Veď odpoj sa už do Bratka, je piči. tvoja mama, čo ťa vychovala, ty šlapka. Tvoja matka, jedna tá moja, šlapka, pekne sa buzerantka, rozprávaj, fakt. smradlava, zadubená. Drž. Nechajú čak, Páčo, nech si rozpráva, čo chce. Hej. Veď to je Ale čistý tak ma to on. sere, fakt, tak ma to sere. To je čistá jehovistka. Tak se ke mne nemáš pripojovať, buzerante masnej. Chápeš to? Zapravdu se každý zlobí, kundo. Tak my sa nehneváme. No, asi jo, jak to vypadá, to tak, že jo, no. Ty sa hneváš za Vypadá to všetko. tak, že jo. Ty začneš nadávať, ako keby si bola veľký chlap. Dvojmetrovka. Ako keby si na nás mala. Tak, Kačka zaskrená mluvíš, čo jak chlap vypadáš. Ale tebe takto Tvoja chodí matka dačo, vypadá jak chlap, ty devko, skurvená, zadubená. a už vláhnovala si ako neviem čo. Už útočíš na rodinu, na každého. Si kokos. počuješ, poď, Páťo. Stlme ju a rozprávajme sa iba my. Hej. Vieš. Aha. Toto není žena, Paťo. Takto by sa normálna žena nemala správať. Vieš, hneď. A Češi dobre hovoríš, Paťo. Oni už sú naučení na tieto slovíčka, čo ona rozpráva. Naučení sú a už idú v tom fakt, že vo veľkom, že už im to z toho preplo. Tak. Nedá sa s nimi. Keby sme boli v Česku, ešte tí Češi boli v pohode, vieš. Ale Hej. teraz už konec, katastrofa, fakt s nimi. To už každý jeden Čech už je Ukrajinec. Díky za púpavu. A ešte vieš, čo je na tom najhoršie? Čo? Že ona si zakrýva tvár s filtrom Mhm. a hovorí o sebe, že je pekná, vieš. Hej. Ale nech ukáže filter, nech ukáže normálne svoju tvár a tak. Presne. Potom kruh. Telka, kruh. Vieš, ten horor, čo tá žena vyjde z telky. No, tak. Sárka, či ona sa mi páči, tak normálna si. To sa uvedom aj ty trošku, čo píšeš. No kto by sa mi viac páčil ako Renka? Ale niečo si. Nepáčiš sa mi ani ty, Sárka, nikto. Len. Vieš, kto sa mi najviac páči? On.
On sa mi najviac páči. Poďme, Luky, prečo nie, lebo si ona robí ešte čísla, tu mi píšu. Poď. Poďme. Ona je rada, že tu je, lebo tu sú ľudia, ona tam má 6 ľudí. Dobre, odpájam sa. Pravdu má. Brat má vo všetkom pravdu. Díky za klobúčik. Nazdar. Zdár. No, konečne už tu není. Sme tu len my dvaja. Brutalisti. Marcie, naď mi tu píše, more, taký zadok má, že konec. Mhm. Že príď za mnou. Že lúpim ťa. Díky, Minto. Chceš, díky za Paťo? osrdečkovanie. Počuješ? Keď chceš, chod za mnou ty, lebo ty aj tak si taký istý ako ja. Chod za mnou ty. Ja mám Sofiku. Minto, díky. Aj. Ďakujem za Presne, podporu. dobre hovoríš. Pavel, ďakujem za zmrzlenček. Díky. Danielka, ďakujem ti za pupavu. Díky. Jarko Murgo, thank you so much. Díky Dečko, Kačenka, Milenková, díky za cicu, baby. Pekanička, ďakujem za cmuctik, dračica. Pavelko, díky za tašku. Díky čaky, čo si mi nakúpil? Mikuláša? Díky, Patrika. Sladkosti. Ďakujem. Díky. Nebude mať cukru. Kačenka, Milániková, ďakujem za obláčiky. Díky, baby. Díky za obláčiky, díky kočka, ďakujem ti, babyca. Díky za mačičku. Ďakujem za obláčik. Díky, cica. Pavelko, ďakujem za lopčičku. Ďakujem ti, Morečku. Díky. Máš to u mňa, hej? Pavelko, díky. Mua. Nech ťa Pán Božko ochraňuje. Farebne. Luky, puky, trina, nuky, cmucliky. Majlin tu je? Lepšie cmucliky robíš ako žena. Luky. Ukáž vám ešte raz, Díky akého za mám mačičku, hej. syna, hej? Kačka, Je to Číňan, Milenková. Díky za obláčiky. maličký Číňan, Áno, Kačka, to je moja A- sestra. veľmi je pekný. Celý sa podobá na mňa. A frajer, veľký frajer. Hej, toto je môj chlapec. Hej. A vieš, čo mu idem kúpiť? Čo máš, ten Mercedes G-čko, vieš? To maličké autičko, čo ide na ovládač. Čo cez telefón ovládaš. No tak tomu idem kúpiť, tam ho posadím, budem ho ovládať cez telefón, že kam má ísť a pôjdem s tým na jarmok do mesta. Brutál. Pavel, díky za veveričku. Díky, Patrik. Díky, Pavelko, díky. Môže aj do Londýna ísť z Rožňavy? Tak dá sa. Ty si už taký hlupý. Veď z Rožňavy choď do Košic a z Košic choď do Londýna, nie? Díky, Patrik Gábor, díky za 5D okulare. Všetko, čo vidím, cítim, Patrik, takže ja ťa cítim. Vieš čo, bije ti srdiečko, v poriadku má srdce, Patrik. Nemusíš ísť k doktorovi ani 10 rokov. Dobre?
Si zdravý ako ryba. Pavel, díky za cmucliky. Díky za zlatú rukavicu. Ďakujem ti, Pavel. Díky. Patrik. Ďakujem ti, Gábor. Díky. Budúci týždeň idem za ním. Ejha, Pavel, ďakujem ti za loptičky. Pripojím jedného opičiaka. Urobíme si z neho srandu. Pripoj. Ale tiež možno bude nadávať, tak keď bude nadávať, sa treba ukludniť, hej? Teraz večer ja sa nechcem znervozňovať, nechcem kričať. Ja serem na ňo potom, lebo to je veľká opica. Hej. No idem Jadako pripojiť, hej? Sonia, díky. Vieš, koho som chcel teraz pripojiť? No, Tú Simu, tú speváčku, vieš. tu je. Hej. Dobre bolo, keby prišla hore. Vieš, koho myslím? Tú blondinku. No, viem. Sexica. No, ju. To není pekná veľmi ona. Nie je veľmi pekná, ale...
Pohoda. Sonia, díky za toto 5D okuliare, citový režim. Všetko, čo vidím, aj cítim. Takže ja ťa cítim, Sonia. Vieš čo, Soňka? Ty si veľmi dobrá žena s dobrým srdcom. Sonia. Ďakujem ti. Nebúchaj si na hlavičku. Díky, Sonia, díky. Idem teraz zapnúť hru. Battlefield. Hej? No zapni. Idem hrať. Díky, Sonka, díky. Jaj, čo som robil? Piči. Počkaj, Luky. Tak, podobá sa na mňa. Čo skoro idem za ním, neboj nič. Už sa to blíži. Budúci týždeň som tam. Lebo Majlin má 10.12. narodeniny. Tak, aby som tam bol presne na národky. Nikolás, ďakujem ti za džičička. Ďakujem. No a prečo by sme neboli spolu? Prečo? Jasne, že sme spolu. Nie? Joj, taký tvrdý pecer mám. To nie je možné. Fú. Dobre som si teraz predal. Toto som potreboval. Fú.
Ja to som potreboval. Z čoho mi bolo zle? Vieš, čo som začal teraz jesť? Viete, čo som začal jesť? Toto. Várkovú pomážanku. Piči. Lepšie ako maslo. Maslo je to mnoho vplyv. Várkové pomážanka. Keď do toho nasypáš cibulu a drobno, oprážiš cibulu do zlatistve, hodíš nuka, no a koniec. Počkaj, teraz vám to poviem. Že teraz som začal jesť. Teraz som to mal na jazyku. Dick. Jaj. Dick, teraz som to mal na jazyku, do piči. No rýchlo, napíšte mi do komentu. Ja už viem. Moja sprostá pamäť. Škvárkovú pomazánku som začal jesť. Do toho ešte nasekáš cibulu. Oprážiš cibulu, ale na drobno, vieš. Oprážiš do zlatistva. Hodíš nuka. Pomiešaš. 100-krát lepšie ako maslo. Toto je brutalita. Škvárková pomazánka. To párky, dobré párky, klobásie, poriadne brutálne klobásie, ale tie červené, vieš. Ešte kukuricu, ale nie hociaku. Tú normálnu, žltú. Slivky sú po piči. Nie čerešne. Čerešne sú pičovina, to je čerešňa. Tam sú samé mravce, furt keď otvoríš. Vieš, kedy sú dobré čerešne? Keď ešte sú zelené. Zelené a už idú do červena. Že nie sú úplne, že červené, ale už idú do červena. Že aj zelené, aj červené. To sú dobré čerešne. Tam nuka ešte nie sú nič, ani mravce, ani potka, ani nič. To ješ ako slivky. Ale už keď sú čisto červené, keď ješ už úplne hore na každom posledný konár a stade zoberieš. Radšej ani nezjedz. Je dobré. Každý hovorí, že čím viac červené, tým lepšie. Nie. Zeleno, oranžovo, červené. To je najlepšie. A slivky môžu byť hociaké. Slivky môžeš jesť koľko chceš. To je po piči. Slivky, brutalita. Hej. Modré, žlté, červené, červeno-žlté, zelené. Hociaké slivky, veľmi dobrá vec. Ešte aj toto je dobré. Ako sa to volá? Jablko. Hej? Ale nie hociaké jablka. Lebo sú aj také, čo takto chytíš a stlačíš. To nie sú dobré jablka. Vieš, aké sú dobré? Musíš mať presne vyvinutý druh kmeň. To nie je na každom rohu taký strom, že aké jablka. Také jablka ešte ani tu nie sú v obchode. Keď ideš do Lidla alebo do Kauflandu, nekúpiš také jablka. Ja presne mám vybratý strom, že kam chodím na jablka. A presne ti aj poviem. Ale iba jeden strom existuje taký, čo na tom sú také jablka, že keď jedno zješ, tak
cítiš, že také jablko si ešte nikdy v živote nejedol. A to ti poviem. Presne, že kde je ten strom. A nerobím si piču. V Rožňave, ako je Rožňava, tam máš škola, tak sa volá, Zlatá škola. Hej? Vôjdeš dnuka do školy, tam je futbalové ihrisko a za futbalovým ihriskom sú takto za sebou plno stromy. Hej? Ale samé jablkové. A všetky stromy takto za radom sú zlé. Sú obyčajné jablka. Ale až ten posledný, nie ten najväčší, ale ten najmenší strom. A najviac krivý, že už takto ide do krila ten strom. Taký malý a taký krivý. A ten najmenší a najškarečší strom má najlepší jablka. Nie ten najväčší. Nie. Úplne vzadu a ten úplne, že maličký a taký pokrivený. Na tom taký jablka máš, že keď do toho kúsneš. Tak, nejedol si ešte taký. Nikolás, ďakujem ti za klobúk. No nič, žiaci, idem ja už preč. Veľa hodín. Idem si umyť nohy, lebo smrdia mi ako neviem čo. A zajtra som späť. Jaj, zabudol som pozdraviť Majlin. Majlin, viem, že si tu. Posielam ti veľkú pusu. Aj Maximusovi, aj nášmu synčekovi. Ľúbime ťa. Máme ťa radi, Maximus. Čoskoro sa vidíme. A dobrú noc. Obidvom. Aj tebe, Majlin. Aj Maximusovi. Veľmi vás milujem. Toto je môj syn, hej, keby dačo. Jo, tie ústočka. Tie očka. No, chcel by som ja iného synčeka. Nikdy. Nikdy. Dobrú noc. Už aj Páťo ide preč. Možno aj ostane ešte streamovať, ide hrať dáku hru, ale ja idem pracovať teraz na hudbe. Vieš, aj včera som pracoval na hudbe, aj dneska pracujem, takže musím to dokončiť. No dobre, nazdar. Ahoj, Majlin.